Minulý štvrtok 28. novembra 2024 poslanci v parlamente schválili niekoľko noviel, niekoľko nových zákonov, ktoré sa dotýkajú aj transakčnej dane. Tak sme tu, ako sme slúbili. Spomínal som, že novelu teda schválili minulý štvrtok poslanci v parlamente. Povedzme si na začiatok, či sa nejako zmenil dátum začiatku jej účinnosti. Účinnosť zákona o daní z finančných transakcií zostáva nezmenený, rovnako aj novely, to znamená 1.1.2025. Čo je však oveľa podstatnejšie je dátum 1.4., teda daň, kedy platitelia začínajú vyberať daň a daňovníci teda daň platiť. Takže toto zostalo po starom, že teda toto sa nezmenilo. Čo sa teda naozaj zmenilo? Tie hlavné zmeny si povedzme, že naozaj tie najhlavnejšie, najmä ako sa dotknú klientov. Zmeny by sa dali rozdeliť do možno takých troch hlavných kategórií. Prvá kategória sa týka upresnenia definície daňovníka, respektíve negatívneho vymedzenia, kto daňovníkom nie je. Tam pribudli ďalšie subjekty, ako je napríklad tretí sektor. Druhá tá oblasť, ktorá bola zmenená, je rozšírenie alebo doplnenie ďalších výnimiek, to znamená transakcií, na ktoré sa daň nevzťahuje. A tretia je vznik oznamovacej povinnosti voči platiteľovi dane, respektíve voči banke. Takže v tej novele vymedzili neziskový sektor, takmer ako celý, že teda tí už nie sú daňovníkom. A tej detailnejšie, kto všetko, že to je vymenované, to nájdete aj teda na našej stránke slsp.transakčná daň. Tam budeme aj postupne aktualizovať túto stránku, že ak budú možno ďalšie novely pribúdať, alebo nejaké upresnenia, alebo vlastne aj zo strany nás, banky, zo strany Slovenskej sporiteľne, že akým spôsobom to budeme aplikovať do praxe. Takže sledujte nás na tejto stránke, tam budeme postupne dodávať update. A teda spomínal si, že tam nájdú aj tie výnimky, ktoré transakcie, aj oznamovacia povinnosť. Pri tej oznamovacej sa pristavím, čo v praxi to znamená, že čo teda musí ten či už daňovník alebo nedaňovník spraviť. Áno, právnické osoby, ktoré nie sú daňovníkom v zmysle zákona o daní z finančných transakcií, sú povinné túto skutočnosť platiteľovi dane oznámiť. A takisto daňovníci, ktorých transakcie niektoré sú vo výnimkách zo zákona, teda daň na nich nespadá, sú povinné platiteľovi dane oznámiť osobitný účet, z ktorého budú tieto transakcie vykonávať. Napríklad takouto transakciou môže byť napríklad platba dane alebo odvodov do sociálnej alebo zdravotnej poisťovne. Dobre, takže som občianske združenie. Teraz schválili novelu, že nie som teda, že tak ako to bolo predtým, musím prísť do banky a oznámiť, som občianske združenie, netýka sa ma to. Áno, toto musí nejakým spôsobom spraviť. Môže to spraviť online, alebo musí prísť? Spôsob a formu takéhoto oznámenia určuje platiteľ dane, takže v zásade možno očakávať, že bude možnosť aj online takéhoto oznámenia, prípadne samozrejme vždy na pobočke. Dobre, takže dáme jednoducho našim klientom vedieť, aj teda, ako som sľuboval, že teda na tej stránke nasledujte, že všetky tieto veci, lebo pre nás tá novela je tiež v podstate nová, že musíme nejakým spôsobom premyslieť, akým spôsobom to dať. A tá druhá vec bola, že som daňovník, niektoré ale transakcie sa ma netýkajú a teda musím prísť oznámiť, či už možno online, uvidíme, ako to bude, ale predpokladám, že to bude rovnako. Že dobre, z tohto účtu robím transakcie, ktoré máte zdaňovať ako banka, z tohto účtu, alebo z účtov, môže byť asi aj viac, robím transakcie, ktoré nebude zdaňovať. Ak sa pomýli, je to na jeho zodpovednosti? Že ak možno pošle transakciu, ktorá by mala byť zdanená, ale pošle z účtu, ktorý označil ako nezdaňovaný, tak je to na jeho zodpovednosti. Je to v zásade na zodpovednosti daňovníka. Samozrejme, ak by takáto situácia nastala, môže to reklamovať v rámci reklamačného konania, ktoré zákon v podstate pozná. Ja sa ešte pristavím pri transakciách zo zahraničných účtov, lebo to bola taká veľká debata. Predtým sa písalo, že z domácich účtov existuje strop, tých 40 eur na transakciu, pri tom 0,4, pri zahraničných účtoch nie. Táto novela, v médiách sa píše, že to mala odstrániť. Ty to vidíš ale trochu inak, že ako keby, že to nebola výnimka, tak ako to je? Treba povedať, že aj v médiách odzneli k tejto problematike rôzne názory, ale v podstate ten náš názor je, že tieto transakcie z účtov v zahraničných bankách strop majú a teda strop 40 eur sa na tieto transakcie uplatňujú. Dobre, na záver už teda možno jednoduchá otázka, ale možno veľmi ťažká odpoveď. A čakáš, že toto bola posledná novela, alebo možno prídu ešte ďalšie prípady nejaké upresnenia zo strany štátu? Osobne si myslím, že zákon stále má niekoľko nejasností, takže možno očakávať, že bude v budúcnosti opäť menený.
Ako ste počuli, Rado očakáva ešte ďalšiu novelu alebo nejaké ďalšie upresnenia. Aj od nás zo strany Slovenskej sporiteľne si musíme splniť tú povinnosť a povedať vám teda, akým spôsobom nám budete musieť oznámiť tieto skutočnosti, ktoré sme si povedali. Sledujte stránku slsp.sk/transakčná daň. Všetku aktualizáciu nájdete tam. Takisto už tam dnes visia najčastejšie otázky a odpovede na túto tému. Viete si to takisto pozrieť. Odo mňa je to pre túto chvíľu všetko. Pekný deň prajem.